Aktuálne sa nachádzame v Liptovskej galérii Petra Michala Bohúňa v Liptovskom Mikuláši. Inštalujem tú výstavu s názvom Národ holubičí. Výstava je skupinovým projektom a tento názov nejakým spôsobom vystihuje jej obsah. Premýšľajúc nad politickou situáciou na Slovensku, ako sa vyvíja, som sa mnohokrát dostala do stavu takej osobnej beznádeje, nerozumejúc, že prečo vlastne Slováci a Slovenky a vôbec akoby náš národ akoby nezvládal samostatnosť, akoby potreboval nejakú nadvládu alebo nejakého ruku silnejšieho partnera nad sebou. Opakovalo sa to v dejinách a v podstate sa aktuálne nachádzame veľmi blízko podobnému stavu. Tak som hľadala dôvody možno práve akoby v takej kolektívnej povahe národa, ak to možno tak povedať. A spomenula som si na tento známy výrok My sme národ holubičí, ktorý v 19. storočí povedal slovenský kňaz, teológ a spisovateľ Ján Kollár. Tak som začala vlastne skúmať, čo ten národ holubičí vlastne je a prečo sa to o Slovákoch hovorí. A v podstate tie konotácie sú veľmi blízke tomu, ako sa cítim v tej dnešnej spoločnosti a vlastne na Slovensku. Ja mám Slovensko rada, som šťastná, že tá výstava je zasadená práve v Liptovskej galérii, pretože sme obklopení slovenskými horami a vždy, keď sa pozriem z okna galérie, tak mi to pripomenie, odkiaľ pochádzam a prečo túto krajinu mám rada. Ale akoby povahovo, či už sú to naši politici alebo niektorí voliči, ktorí majú v rukách moc ovplyvniť do istej miery to politické smerovanie krajiny, často vlastne znemožňujú tú našu lásku k Slovensku. Takže vrátim sa k projektu. Je tu vlastne rôznorodá kombinácia diel od 10 slovenských autorov a autoriek. Jedna autorka je z Ukrajiny, takže vlastne nie len slovenských, ale aj ukrajinskej umelkyne. A tieto diela sa rôznym spôsobom vlastne dotýkajú témy holuba alebo pracujú s motívom holuba či holubice v rôznych kontextoch. Keďže holub, alebo teda holubica, symbolizuje množstvo vecí, či už je to problematika migrácie, ekológie, udržateľnosti mestského života, zodpovednosti človeka za svoje správanie voči živočíšnej ríši, pretože vlastne človek domestikoval holuba, ktorý bol divoký pôvodne vták a hniezdil v skalách. Človek ho pripútal k sebe a keď ho prestal potrebovať, či už pre poštové účely, alebo pre potrebu mäsa alebo športového vyžitia, tak jednoducho nechal holuba na pospas svojho osudu a preto holuby sú v mestách, pretože si na človeka zvykli a zostali v jeho blízkosti. A tým, že sa združujú v mestách, často ničia fasády alebo iným spôsobom vyvolávajú v ľuďoch také zdesenie, že sú nositeľmi vírusu a podobne, tak sa takisto veľmi úzko viažu k mestským témam. A na výstave môžete vidieť diela, ktoré napríklad pracujú s holubom v architektúre, keďže jedným z výrazných symbolík holuba a holubice je vlastne symbol mieru. A v krajinách socialistického bloku holubica, biela holubica predstavovala symbol mieru, takže sa objavovala vo verejných objednávkach na architektonickú výzdobu alebo na sochy vo verejnom priestore. A potom vlastne tie motívy v jednotlivých dielach sa posúvajú až do úplnej súčasnosti. Ja som vychádzala z vopred daného priestoru, vedela som, že budem mať nejaký pôdorys, takže som vystavila autorov, ktorí sa sem zmestia a zároveň ich diela medzi sebou konzistentne komunikujú. Ale viem si predstaviť, že táto téma, nakoľko je veľmi univerzálna a otvorená, môže vlastne exponenciálne rásť do akejkoľvek podoby výstavy, pretože holubov v umení alebo vizuálnom umení, slovenskom aj zahraničnom, je naozaj veľmi veľa, pretože zrkadlia do istej miery správanie človeka a nastavujú zrkadlo v podstate celej spoločnosti.